Zelené kone, diamantovú pečenku alebo pivové fľaše mohli včera stretnúť Prešovčania v uliciach. Družstvá s týmito názvami navštívili počas pivného behu niekoľko krčiem, kde museli vypiť minimálne jedno pivo. Na minimálne trojčlenné týmy v rôznych kostýmoch čakalo 6 krčiem. V každej sa museli zastaviť, vypiť aspoň pohár zlatistého moku a v zdraví pokračovať do cieľa. Zatiaľ len dve? Úplne super. Myslím, že bude zábava. Prišlo viacej družstiev, zase viacej účastníkov. Sú veľmi kreatívni, poobliekali si rôzne na seba úbory. To je taký otvárák, že my si dáme fľašky pivové a nás treba otvoriť stále v krčme, aby sme si mohli pivo tam dať a mohli ho vypiť. Bolo len na nich, ako sa budú presúvať, no pribúdajúce kilometre a povinná disciplína dávali telu čoraz viac zabrať. Niektorí sú veľmi dezorientovaní a nevedia nájsť tú správnu krčmu, pretože sa predtým neinformovali, kde sa naozaj behá. Nejakých 5 kilometrov si asi prešli účastníci. A presne takto vyzeral záver 3. ročníka pivného behu. Družstva prichádzali do posledného podniku. Nebolo ani dôležité prísť medzi prvými, ale doraziť do cieľa. Tento rok sa to však jednému týmu nepodarilo. Z Prešova Peter Žatko, televízia Markíza.